Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnešné video začíname na letisku vo Frankfurte. Tu je naše lietadlo do Ameriky a toto video malo začať pôvodne už včera, len sme nečakane zostali vo Frankfurte na letisku po tom, čo sme nestihli prestup do New Yorku, takže sme zostali ubytovaní v letiskovom hoteli, kde sme mali večeru, raňajky a dneska teda druhý pokus na ceste do New Yorku na letisko JFK. Zároveň toto je môj prvý let mimo Európy a hneď vlastne sa nám stala taká vec, že lietadlo z Budapešti do Frankfurtu meškalo, plus keď sme pristávali, tak sme nepristáli na prvýkrát, ale ešte sme krúžili nejakých 15 minút približne vo vzduchu a kvôli tomu sme vlastne nestihli prestup na lietadlo do New Yorku a prebukovali nás až na dneska na 10:55, čiže stratili sme takého pol až 3/4 dňa v New Yorku, ale podarilo sa nám prebukovať ubytovanie a tým pádom v New Yorku budeme ten počet dní, ktorý sme mali byť a dokonca nejakého skoro pol dňa navyše. Nakoniec teda všetko dobre dopadlo a môžete sa tešiť na plno zážitkov z Ameriky. Let's go. Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Úspešne sme prešli pasovú kontrolu na letisku. Úspešne sme sa už ubytovali. A pasová kontrola vlastne od pristátia až po vyzdvihnutie batožiny netrvala dokopy asi ani hodinu. A aktuálne sa nachádzame v Hudson Yards, kde je tento architektonický monument Vesel, ktorý je v tvare včelieho úla. A na druhej strane za mnou sa nachádza vyhliadka Edge, na ktorú ale pravdepodobne nepôjdeme, pretože chceme ísť na druhú vyhliadku, ktorú uvidíte pravdepodobne zajtra. A ideme sa pozrieť aspoň na spodok Veselu, pretože je vstup na to najspodnejšie poschodie zadarmo. Oprava už ani na spodok monumentu Vesel sa nedá dostať zadarmo, takže je potrebné kúpiť si lístok, aby ste sa pozreli od spodku smerom hore, čo sú tie typické fotky odtiaľto. Lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Od Vesel Monument sa viete plynulo premiestniť na Highland Park, ktorý bola niekedy vyvýšená železničná trať, ktorú premenili na takýto park, kde sa dá prechádzať, sú tu výhľady na mesto, na okolie a taktiež niekde ešte zostali pôvodné kolajnice ako v týchto miestach. Priamo pod vyhliadkou Edge, ktorá sa nachádza tam hore, sa nachádza tento dinosauriho ľub, ako je nazvaný, a je naozaj veľký.
These gritty vibes keep my story in sight. Na brehu rieky Hudson River, kde pristál legendárny Sully s lietadlom, sa nachádza takýto Hudson River Park, kde pomerne dosť ľudí behá. Hneď vedľa je aj cyklochodník a sú tu veľmi pekné výhľady na New Jersey, ktoré je na druhej strane rieky. A zároveň aj na tieto budovy, kde sa nachádza aj The Edge. To je táto budova, dole sa nachádza Vesel a pomedzi tieto budovy prechádza Highline Park. Blížime sa k najznámejšiemu umelo vytvorenému ostrovu Little Island, ktorý je tu za mnou a za mnou môžete vidieť Jersey City, tam pôjdeme na pozajtra a veľmi ďaleko takú maličkú sochu Slobody. Západ slnka sa nám podarilo stihnúť na Little Islande, odkiaľ je výhľad na Empire State Building, na druhú stranu na One World Trade Center a taktiež vidno úplne maličkú sochu Slobody a ešte opäť aj z tejto strany vidíme The Edge. Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness. Dobré ráno z New Yorku, dneska máme už druhý deň, ako sme tu a za mnou sa nachádza najikonickejšia budova na Manhattane a to je Empire State Building, ktorá bola postavená v roku 1931 a jej výstavba trvala iba 410 dní, čo je na takúto budovu extrémne krátky čas. A čo je ešte druhý taký fakt, približne 29 rokov bola najvyššou budovou sveta. Potom o toto prvenstvo už prišla, ale dodnes je to asi najikonickejšia budova minimálne, čo sa Ameriky týka. Dneska nás čaká pomerne nabitý program, pretože chceme toho stihnúť celkom dosť. O 12:00 máme vstup na Top of the Rock, na vyhliadku a chceme pozrieť aj celé Rockefellerové centrum a chceme sa zastaviť cestou do Bryant Parku. Potom samozrejme nesmie chýbať Central Park a pôjdeme sa pozrieť samozrejme aj na Times Square a celé okolie. Takže držte palce, nech všetko stíhame, budem všetko natáčať, aby ste to mali všetko zdokumentované
a vidíme sa tam. Videli sme už aj ďalšie zaujímavosť z New Yorku a to sú tieto dymiace kanále, ktoré sú vyvedené takýmito komínmi vyššie. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Streetlights flicker on this endless trail. Presunuli sme sa k Top of the Rock, ktorá sa nachádza tu za mnou, respektíve jedna z budov Rockefellerového centra. Rockefellerové centrum sa skladá z 19 budov a rovno na druhej strane sa nachádza najznámejšie, tiež taká ikonická budova z New Yorku a to je Radio City Music Hall. A k Rockefellerovému centru, respektíve k vyhliadke Top of the Rock, také menšie info, stačí vám prísť kľudne nejakých 5 minút predtým. My sme išli trochu skôr, lebo sme sa báli, že tu bude veľa ľudí, tak aby sme všetko stíhali, ale pán nám povedal, že keďže vstup je každých 10 minút, tak stačí prísť 5 minút pred vašim vstupom a postaviť sa do radu. Rockefellerové centrum je taktiež veľmi známe klziskom, čo sa zimného obdobia týka, a taktiež vianočným stromčekom, ktorý sa tu každoročne stavia, a samozrejme vyhliadkou Top of the Rock, na ktorú za chvíľku ideme. Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Výhľad z Top of the Rock 10 z 10 na jednu stranu. Jediná škoda, že Central Park ešte nie je zelený, ale taký hnedý viac menej, že ešte nekvitnú tie čerešne, čo tam majú, ale inak 10 z 10 výhľadíky, stálo to za to. $60 bolo vstupné, ale stálo to za každý $1. A na druhú stranu máme New Yorkskú ikonu, Empire State Building, a za ňou vidno One World Trade Center a vedľa nej vidno síce maličku a veľmi slabo, ale je tam socha slobody, ktorú by sme mali zajtra vidieť oveľa lepšie. New York a celkovo aj Amerika bol jeden z mojich veľkých snov navštíviť to tu a pozrieť sa do New Yorku a
som veľmi rád, že tento sen som si splnil a že môžem si užívať takéto výhľady, ktoré ozaj stoja za to. Streetlights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.